Ahojte priatelia fotografie a videa. Nachádzame sa v Prahe pri fabrike Pragovka, kde sa vyrábali aj takéto stroje. Bude tu predstavenie nových fullframeových bezrkadloviek Panasonic S1 a S1R. Panasonic, ktorý pred 10 rokmi prišiel na trh s prvým digitálnym mirrorless fotoaparátom, minulého roku ohlasil šokujúcu novinku a vlastne hneď dve. Prvou z nich bolo ohlásenie nového systému fotoaparátov Panasonic S s full frame snímačom, druhou ohlásenie spolupráce so spoločnosťou Sigma a Leica viazanej na spoločný bajonet L. Ten pôvodne vytvorila Leica. Je to pomerne revolučný krok, ktorý Panasonic už raz urobil, a to v spolupráci s Olympusom v prípade Micro 4.3 systému. Firma, ktorá ešte donedávna zdôvodňovala výhody menšieho senzora, zrazu preskakuje do full frame segmentu a mierí rovno medzi najlepších. Panasonic predstavil dva prístroje, jeden z nich S1R je zameraný na čo najvyššie rozlíšenie, ponúka najvyššie medzi full frame mirrorless fotoaparátmi 47,3 megapixelu a dokonca už pri známej funkcii spájania viacerých fotografií neuveriteľných 187 megapixelov. Druhým prístrojom je Panasonic S1 s rozlíšením 24,2 megapixela, ktorý je zameraný na výkon v slabom svetle, zdieľa identické telo, ovládanie, firmware, odlišuje ho iba senzor s nižším rozlíšením. Profi spracovanie tela je zrejme už pri prvom dotyku prístroja. Výborne tvarovaný grip, kovová horčiková zliatina, utesnenie proti poveternostným vplyvom a ergonómia s vyvedením množstva manuálnych ovládacích prvkov. Je to jediný mirrorless testovaný na 400 000 cyklov uzavierky a je odolný aj voči zime. Nesie aj mrazivé teploty minus 10 stupňov Celzia. Má odolný dotykový displej vyklopný v troch osiach a hľadáčik v súčasnosti s najvyšším rozlíšením 5,76 megapixlov. Nové S ponúkajú dva sloty pre pamäťové karty, jeden pre SD, druhý pre XQD. V blízkej budúcnosti sa plánuje tiež kompatibilita s CF Express. Ako sme pri Panasonicu zvyknutí, má výborné video a iba tieto prístroje majú medzi full frame mirrorlessmi 4K vo frekvencii až 60p a Full HD vo frekvencii 180p. Dokáže natáčať video v 10-bitovej hĺbke na externý rekorder v plnej rýchlosti 60p a čoskoro aj na kartu v rýchlosti 30p. Bude tak jediným full frame mirrorlessom, ktorý dokáže zapisovať kodek 422 na kartu priamo v tele. Táto možnosť, rovnako ako natáčanie vo vlog režime, bude však dostupná až po odomknutí softverovým kľúčom, ktorý bude pravdepodobne nutné si dokúpiť. Senzor sa dokáže pohybovať pôvodne hlavne preto, aby stabilizoval obraz pri fotení i natáčaní. Stabilizácia Panasonic S prístrojov dosahuje k dnešnému dátumu až rekordných 6 EV, kombinovaná so stabilizáciou v objektíve. S prístrojmi sa nám pracovalo veľmi dobre. Nemôžeme posúdiť všetkých vlastností, nakoľko sme mali v rukách stále iba predprodukčné vzorky, a tak nevieme okomentovať reálnu kvalitu obrazu či videa. Tá sa podľa výrobcu môže ešte vylepšiť. Panasonic hneď prístrojom predstavil 3 objektívy. Pro 50 so svetelnosťou 1,4, Pro 70 až 200 mm so svetelnosťou 4 OIS a 24 až 105 mm so svetelnosťou 4 makro OIS. Prvé dva, označené ako Pro, sú certifikované spoločnosťou Leica, ale všetky tri vyzerajú viac ako dobre. Spracovanie, odolnosť, ovládanie, kresba, to všetko za jeden večer skúšania sa nám zdalo na top úrovni. Panasonic Lumix S1 a S1R ponúkajú všetko dobré, čo bolo vymyslené za rozkvetu digitálnych zrkadloviek s výhodami, ktoré ponúkajú bez zrkadlovky. Znamená to poctivú veľkosť i váhu prístrojov a objektívov, super ergonómiu, ale zároveň presné ostrie na senzore, tichšia prevádzka, rýchlejšie a kvalitnejšie video. Už teraz sa tešíme, kedy dostaneme do rúk plnú produkčnú vzorku, ktorú budeme môcť úplne hodnotiť aj po obrazovej stránke. Ceny sú pomerne vysoké, ale je vidieť, že značka od začiatku postavila dospelé modely, na ktorých nešetrila a verí si. Panasonic navyše ponúka okamžité zľavy pri nákupe v predpredaji, alebo ak prinesiete na výmenu svoj starý fotoaparát, môžu to byť zľavy 200 až 600 eur v prípade, že si k novému modelu prikúpite aj dva objektívy. Odkaz na tieto produkty nájdete v popise videa. Vyskúšali sme si novú bezrkadlovku Panasonic Lumix S1R, ktorá je naozaj skvelá. Fotili sme s touto 50-kou, čo je výborný objektív, svetelnosť 1,4 a jeho optická kvalita je naozaj vysoká. Taktiež aj spracovanie samotnej bezrkadlovky je profesionálne. Vidíte, že má poriadny grip, dostatočne mohutná a veľká na to, aby sa dobre držala a výborne sa s ňou pracovalo. Má toľko funkcií, že si ich musíte nastaviť naozaj podľa seba a tak,
aby ste sa s tou bezzrkadlovkou žili a vedeli s ňou pracovať bez problémov. Okrem toho má aj inteligentný režim, s ktorým sa dá začať, avšak neskôr aj tak bude potrebné všetko nastaviť tak, aby sa vám pracovalo komfortne. S1 sa nám naozaj veľmi páčila a pre Panasonic je to s týmto full frame snímačom obrovský krok dopredu, z čoho sa veľmi tešíme. Tešíme sa na vás v ďalšom dieli videa. Ahojte!